Dnes sa vrátim trošku do minulosti, kde si zaspomínam na svoje kulinárske začiatky. Pripravím vám moje obľúbené zbojnícke trhance. Je to fantastické jedlo pre správnych chlapov. Takže potrebujeme k tomu krkovičku, klobásku, slaninku, cibulku, papriku, ďalej potrebujeme štiplavú papriku, cibulku, máme dva druhy slaninky, máme brinzu, kapary, sol, korenie paprika a žinčicu. To ste zvedaví, čo z toho bude. Fajn, takže ideme na to. Nakrájame si slaninku, tú masnejšiu na také väčšie kúsky. Na nej to v podstate celé budeme robiť. Nakrájame si cibulku na veľké kúsky, vôbec sa s tým nemusíme nejako párať, áno? Klobásku si dáme na poli, na takéto väčšie kúsky. Čo padne z lopárika, ide kam? Do pusiny. Paprička je štiplavá. Takže pozor, potom si neutierať očka. Otneme si krásne kús krkovičky a na takéto trhančeky si ju krásne nakrájame. Máme krkovičku, máme klobásku, máme dva druhy slaninky. Staneš? Máme brinzu, máme cibulku, máme sladkú papriku. Žinčica je veľmi podstatná ingrediencia a kapar. Takže dáme si slaninku, tú masnejšiu. Urobíme si také škvarky. Krásne sa nám chytá. Hneď môžeme prihodiť druhú slaninku. Fantázia v pohybe. Pridáme cibulku, papriku, klobásku a necháme restovať. Najlepšie je, keď nám do panvice trošku prší. Je to vždycky veľká sranda. Nemusíme podlievať. Cibulka sa nám krásne rozpadá. Do tohto základu si môžeme dať soľ, všetko podľa chuti. Dáme papriku aj čierne korenie. Veľmi podstatná pri tomto recepte je aj štiplavá pálivá paprika. Myslím tá zelená. Jedlo pre správnych zbojníkov musí byť trošku čípoš. Po takomto jedle bučka stiahnete z hory len taký fukot. To nie je pre žiadne bábovky. Som dojatý. Pozrite sa na to, to je krása. Bože. To je jedna bázeň toto. Keď už to máme na poli hotové, pridáme si mesíčko. Krkovičku si narýchlo orestujeme, osmahneme. Ona sa nám krásne rýchlo urobí. A premiešame potom pekne spolu s cibulkou, papričkou, klobáskou. Ale to záverečné finále, to príde úplne na posledy. Mesíčko máme krásne orestované do mekúčka. Šťavička sa nám pomaličky vyvarila, už sa nám chytá pekne od spodu. To je čas, kedy pridávame čo? Pridávame zbojnícku brinzu. Nedávaj tam tú brinzu. Zavri si hu. Veď každý druhý zbojník má intoleranciu na laktózu. Prestaň, vypadni, toto je môj recept. Aj zase sa vyhádžeme. Takto, pridáme si brinzu. Trošičku si ju spracujeme. Zahustí nám to tú šťavičku. Pridáme čo? Pridáme žinčicu. Jaj, toto milujem. Keďže sme si pridali žinčicu, čož túto fázu milujem, pretože to je jar, leto, jeseň, zima, všetko tu máme zelené, červené, žlté, biele. A aby toho nebolo málo, pridáme do toho zahraničné kapary. Nežne vmasírujeme do meska a budeme čakať na zázrak. Co to kurva jesť? Pán je zdrogovaný? Pripravili sme si krásne zbojnícke ragú, takzvané zbojnícke trhance. Musí to byť jemne čípoš, by som povedal trošku viac čípoš. A nebojte sa tých kapár, je to pre odvážnych chlapov, ale je to super. Takže, brinza, kapary a žinčica je moja tajná ingrediencia. Vidíme sa na budúce. Prajeme vám zbojnícku dobrú chuť. Chlapi, on ju tam dal, je tam aj žinčica. Zase sa všetci dočmárame.